Pentatonické stupnice môžeme použiť aj pri vybočení stoniny. Vybočením stoniny rozumieme to, keď sme napríklad v a-mol pentatonickej a na a-mol akord alebo a-mol 6 pôjdem do úplne inej pentatoniky, aby som urobil určité napätie tou pentatonikou. Napríklad zahrám si iba a-mol pentatoniku obyčajnú na a-mol 6 akord. Stará známa poloha. A keby som chcel vybočiť, tak najjednoduchšie sa vybočí o poltóna vyššie ten istý prstoklad. Ale potom sa musím späť naspäť vrátiť do a-molovej pentatoniky, aby moje ucho zaznamenalo, že áno, že sa to ukľudnilo, vrátil som sa naspäť tam, kde som sa mal vrátiť. Čiže začnem dnu, vybočím von a musím sa zase vrátiť naspäť. Čiže začnem váčku. A teraz pôjdem vonku do bečka. Ale vrátil som sa naspäť do A. Čiže Ačko, B, A. By som vybočiť aj o polton dole do A-smol pentatoniky. Začal som po Ačku, vybočil som do A a vrátil som sa do A. Pôjdem ešte raz. Čiže princíp je ten, že začnem v pentatonike, kde som bol, čiže v Ačkovej, a vybočím o poltóna vyššie, tým urobím to harmonické napätie, ale musím sa aj vrátiť, aby som to napätie uvoľnil. Môžem ísť poltóna nižšie alebo poltóna vyššie, keď chcem ísť von. Alebo mohol by som ísť kľudne aj o 3 celé tóny, čiže keď hrám a-mol akord, tak pôjdem von do es-molovej pentatoniky, skúsim to zahrať. Čiže som v Ačku. Tu som v es. Ale vrátil som sa do Ačka, aby som to uvoľnil. Skúsim ešte raz. A-mol. A už som bol v S. Musím sa vrátiť naspäť, aby som to napätie uvoľnil.